Je tu ďalší diel série Cudzie jazyky s Jetim. Dnes si predstavíme aplikáciu program Duolingo. Budem sa tu učiť turečtinu a ako môj rodný jazyk som si nastavil angličtinu, pretože neexistujú všetky dvojice rodný jazyk a jazyk, ktorý sa chcete učiť. Je tu aj čeština, ale myslím, že čeština, turečtina tu nie je. Slovenčina tu nie je vôbec. Takže dám si základy. Začína to zľahka. Nepíšeme nič, ale akonáhle postupujeme ďalej a ďalej, obťažnosť sa zvyšuje. Máme nájsť jablko. Po turecky jablko elma. Elma. Našim cieľom je mať celý zelený pásik. Chlieb. Ekmek. Ekmek. Ič. Ič, to je rozkaz pi. Toto c s takouto čiarkou sa číta ako č. Voda sú. Je. Je, je, jec. Voda a jablko sú ve. Elma. Elma. Teraz urobím chybu, aby ste videli, čo sa vtedy stane. Má to byť sú ve elma. Ja dám bir ve elma. Elma. Sa mi zobrazí správna odpoveď. To bir, to je ako keby člen v turečtine. No a pretože som už na konci, tak budem dostávať stále dookola tú istú otázku. Takže neurčitý člen. Bir. Jablko a voda. A som skončil prvú časť. Rôzne odmeny. No a to treba opakovať tak, až pokiaľ nedosiahneme úroveň 1, level. Na dosiahnutie levelu 1 potrebujeme urobiť to 4 lekcie. Potom pôjdeme na level 2, 3, 4, 5. A sa to stále stupňuje. Podľa mňa najlepší program, ako sa naučiť cudzí jazyk.